Kde sa vychystáme? Od nás vždycky začína. Keď to začnem. No tak to zase ako vždy, no, bohužiaľ. To je také miestečko. Takže čau ľudia. Ja vás vítam u ďalšieho videa zo minihry Skywars to nejaký play. A bude to už 6. diel, ak sa nemýlim. Tento 6. diel sa pokúsim vydať čo najrýchlejšie. Dneska ho skúsim aj zostrihať. Malo by vyjsť buď dneska, alebo zajtra. Takže dneska je... 4.3. Jo, 4.3. Takže by to mohlo vyjsť dneska 4.3. alebo zajtra 5.3. Takže aby ste vedeli, hej. Dúfam, že si zase video užijete. Zanechajte pod ním like, odber a pozitívny komentár. A môžete sa tešiť. Sa ako vždy. Dobre, máme tu arénu Stones. No tak to som zvedavý, či dám túto prvú hru, hej. To je moja prvá hra, hej, za dnešok Skywars. Je proti mne Good. Táto L-ka tu najväčšia. A sem. Mám ho, yes! Takže už to mám GG. Hlavne vás to nejde ako ponožky do masla. Prkinka. Fakt máš pete už, chlapci. Ja nehovorím, ja nezomrem, ja som nesmrteľný, to nezabúdajte. Ahojko mi dojde spítka a už budem v prčicích. Čauko. Čauko. Čo je za hráča? Gramblavej, aha. Gramblavej, no ide po mne iba párcha hnusný. Uííí, do prkínka. Dobre, potrebujem chest plate, haló, prosím. Chod dopreč. Nejaký gramblavej. Ty chod dopreč, teba nemám ako dať, proste. Nemám chest plate. Keďže mám chest plate, tak by som do teba ešte... Alebo to spravíme jednoducho. Rýchlo musím zabiť tohoto. Poď sem. Ne, poď sem. Uj, do pr... Ne. Moja nesmrteľnosť sa práve skončila. Pošli konc, jasne. Ja mám ísť. Dobre. Ďalší. Do prky. Inferno 420, neznášam ťa, OK? Dobre, sme u mapy Mario. Som zvedavý, že či sa mi už podarí vyhrať. Tak, 4, hop. Hop. Niekto mi niečo poslal. Teraz mi vybroval telefón. On je hore, hop. Už som ako grambľavý. Dobre. Mám 2 killy, 2 zárezy. Hop. Zárez.
Padni. Nezomrel. To, čo? Sa stalo? Dobre, mám ťa. A to čo tam ten chlapec, on to dal, hej? Ice bucket. Né. Internet, prosím. Internet. Skackám tu, ale nevyhral som. Dobre, si budú mapy, Mario. Raz, dva, tri, štyri. Lagol mi internet. Dobre. Je to good. No to sa poserem asi o chuku. Bože, čo robím? Hej, ale akože normálne veci by tu neboli, akože... Poď dopr. Takto chod dopreč. Takto chod dopreč. Takto chod dopreč. Ne. Dobre, idem na mape Hobbit. To si nevšimajte, mám celom puse, hej. A. Hop, hop, tak. Mňa to puklo. Chod dopreč. Ticho dopreč, všetci chodte dopreč. Nemám vás rád všetkých, chodte dopreč. Čo, 10. Ty máš málo. Oh my god! Oh! Oh my fucking god! Oh no! A, dobrý. Dopr! Ja proste, môj aim je úplne, že... vyhral som to, yes! Neviem, pošli 20 coins ja ti dám. Dobre, sme tu u mapy Mario. Hop. No robím asi z toho nejakú montáž, alebo ja neviem. Ty vole! Kámo, to sú normálne ľahšie veci. Neviem, prečo si preto nešiel. Škoda toho. Dobre. Ďalší zárez. To ti nepomôže moc tie bloky. Vidíš, ja som ti hovoril, že ti nepomôžu. Ja som ti to říkal. Nie to ani hovoriť po česky, ale toto. Prepáč. Stiel to? Chlapec si to stiel. Ale díky. Hop. Tak, kde je posled... ešte sa to nakrája, no tak to je dobré, budem mať 7 kg. Jo, musím ísť rýchlo pred nich. Hop.
Nice, super. To si vyžral killy. To som celé, to som aj plánoval. Kde je posledný? O, tam je Kubiček. Krásny most, to sa mi podarilo, no ja sa musím pochváliť. Dobre, GG, dobre, už som to tryhardil až moc. Dobre, 7 kg, dobrá hra. Dobre, sme úplne mapy Stones. Hop. Hop, dobre. Hop. Koľko máš coins? Co? Ty, hrozno majú moje Vianoce. Ty vole. Ja nechcem zomrieť s takýmito vecami. Nehrozí. How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. The night goes on as I'm fading. Práve som umeral s vecami, ktoré som hovoril, že o ne neprídem. Pekne! Dobre, sme u mapy Mario. Hop. Hej, bože. Čo robím? 1, 2, 3, 4, hop. Ideme ďalej, hop. Ideme, hop, dáme sa, hop. Vianoce prichádzajú k nám. Vianoce prichádzajú k nám, oh yeah. Tu si. Hop. O, tu ste dvaja. To sa mi hodí. Nevyšiel som si obidvoch. Chlapci, fakt ste sa museli zabiť. Kde je posledný? Nie je posledný, ale... Ty koľko som sa pozeral v pečko, to som nemal robiť. No, dobre. How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. The night goes on as I'm fading. Dobre. Ja sú poslední dvaja. Sa schovajú niekde. Parapa. Parapa. Parapapa. Parapa. Parapapa. Papa. Hop. Čiže... No, sme u mapy zase Mario. To asi inakšia mapa sa tu asi nehrá, že? Som počul. Kámo, tak ty mi nebudeš brať šestku. Tak ty mi nebudeš brať šestičku. Dobre, poď sem. Dobre, budem mať stanočku, pár sekúnd. Dobre. Padol si, dúfam? Zomrel si? Ne, lagol sa mi internet. To prkinka, mne sa proste laguje internet, toto je proste normálka. Ty.
To sa dobre si... Neznášam ťa. Dobre, sme u mapy. Zase Mario. Zase. Raz, dva, tri, štyri. Hop. Rýchlo. Ľudia, ja keď sa zľaknem, tak to ma nedáte. To chápete? OK. No dole sú, OK. Jeden je tu. Čau. Žel, ja ti dám žel. Tyku, ty máš viacej šťastia fakt než rozumu. To je proste vidno. Ja si proste nedávam pozor. On tu na mňa proste čaká. Ja ho raz zadrhnem. A ja nemám kybity s vodou. Ne. Yes! Vyhral som to ako nič. Yes. Dobre, ideme ďalšie. Dobre, sme u mapy. Konečne iná mapa. Stones. A lagol sa mi teraz internet. Jasnačka, jasné. Nie, ona ma to vôbec nezdrží. Poď sem. OK. Yes! GG. Takže dobré, dúfam, že ste si toto video užili. Že ste pod týmto videom zanechali like, odber a pekný komentár. A ja sa u vás budem tešiť u ďalšieho videa. Toto video som teda, že či zrenderujem celé alebo ako, lebo moc výher teda nebolo. Ale bolo to viac failov, takže to nejako zostriháme, hej. Takže uvidí sa. Tak sa uvidíme u ďalšieho videa a zatiaľ sa teda majte. Čauko.